Som veľmi rada, že ponuku na rozhovor prijala naša odborná školiteľka Romana Štompfová. Vítaj, Romanka. Ďakujem veľmi pekne, Zuzka. Ja to s tebou mám tak, že poznáme sa síce pár rokov, ale 3, ale mám pocit, že ťa poznám celý život. Takže som veľmi vďačná, že si súhlasila byť našou školiteľkou a byť v našom tíme, pretože ma to obohacuje. A berem ťa ako odborníčku, ktorá sa veľmi rada špecializuje na hraničné stavy pleti, takže aj o tomto bude dnešný rozhovor. Ja by som sa teda ale na začiatok rovno spýtala, ako si sa dostala ku kozmetike a koľko rokov vlastne si kozmetičkou? Kto ťa priviedol ku kozmetike? Bolo to veľmi, veľmi u mňa také zložité, pretože ja som pracovala v úplne inom obore, ako pracujem teraz a nikdy by ma možno nebolo ani napadlo, že budem pracovať ako kozmetička a ešte dokonca ako školiteľka, čo ma naozaj veľmi obohacuje a posúva vpred, pretože milujem vzdelávanie práve v tom, čo ma zaujíma. A zaujíma ma napredovanie žien, krása žien, aj vzdelávanie, edukácia. No a ako som sa dostala ku kozmetike, tak bola som veľmi malé dievčatko v podstate. A taký ten prvý dotyk urobila moja mama. Ja som vyrastala so svojou mamou sama a napriek tomu, že tie časy určite neboli pre ňu jednoduché, aj čo sa týka financií, tak ma zobrala, keď som mala 13 rokov, k svojej pani kozmetičke, ktorá sa stala vlastne i mojou prvou pani kozmetičkou. Bola to pani Katka Dananajová. Bola to jedna krásna žena, ktorej všetko voňalo v salóne a mala veľmi nežné ruky. A veľmi dlho sa potom o moju pleť starala. Ale musím povedať, že keď som mala možno 10 rokov, tak som mojej mame objavila, keď si pamätáte, v kúpeľniach viseli vtedy zrkadlá, ktoré sa dali otvoriť. A tam malo čestné miesto jeden krémik, volal sa norkový krém. Či už bol denný alebo nočný, to ja naozaj neviem, ale ja som ho začala tiež veľmi potajomky používať. A svet vôni som objavila tiež asi v tom veku, pretože druhé čestné miesto mal jej parfém, ktorý sa volal Laura. A dokonca ten parfém bol môj svadobným parfémom. Takže mňa moja mama takýmto spôsobom možno ani nevedela, čo robí a urobila obrovský krok u mňa dopredu, čo sa týka starostlivosti, vnímania sama sebe ako ženu, ktorá môže byť ešte krajšia, ktorá sa môže o seba aj takýmto spôsobom postarať. Takže ja jej aj touto cestou ďakujem. To je krásny príbeh, mňa to zaujalo, keď si mi to pred časom hovorila, pretože tu je presne dôkaz, že tá každodenná starostlivosť o naše telo a v podstate o našu kožu, tá je veľmi dôležitá a veľakrát práve tú správnu starostlivosť sa učíme v rodinách, alebo nesprávnu starostlivosť. Ale potom zase na to je profesionál, že vieme to nastaviť s rodičmi, vieme to nastaviť s tými deťmi, je to úžasné a takto si to posúvať. Takže fajn. A koľko rokov sa venuješ kozmetike? Koľko rokov si kozmetičkou? Ja sa kozmetike venujem profesionálne 15 rokov a tiež som sa k tomu dostala úplnou náhodou. Ale musím povedať, že to bola, myslím si, dobrá a správna voľba, že táto profesia ma naozaj naplňa. Cítim z nej radosť, aj keď veľakrát si človek povie, že asi už stačilo, ale vždy tam nájdeš niečo, čo ťa posunie ďalej a nedovolí otočiť tým kľúčikom a zostať doma alebo posunúť sa na iné miesto, inú profesiu. Ja si myslím, že keby si človek vybral čokoľvek, vždy sú tam tie prekážky. Takže to s tým asi rastieme vďaka prekážkam
a komplikáciám sa posúvame. Ale na začiatok by som sa spýtala, ako dlho ti trvalo, kým si rozbehla svoj kozmetický salón? Kým si mala pocit, že fajn, že si zastabilizovaná? No môžem povedať, že mne to určite trvalo nejaké 2-3 roky, kým som si vybudovala svoju klientelu a kým som si teda povedala, že áno, toto pravdepodobne sú moje ženy, moje klientky, vtedy som mala iba ženskú klientelu a že s nimi pôjdem ďalej a budem sa posúvať či už ich alebo seba dopredu. Ale musím povedať, že ja som otvárala kozmetický salón s veľkou nádejou, že mi prídu kamarátky a možno rodina, ale tu by som dala aj radu všetkým, ktorí začínajú. Nikdy sa prosím nespoliehajte ani na kamarátky, ani na svoju rodinu. Ono je to veľmi pekné, milé, keď vás prídu pozrieť a jedno s druhým, ale na nich skutočne svoj biznis nevybudujete. A ja si myslím, že kozmetika nie je biznis, je to niečo, čo musíte robiť hlavne srdcom, s láskou a je to vlastne takým poslaním. No tým, že sa dotýkame ľudí, tak je to presne aj o tej intimite a o tej dôvere. Takže ja si myslím, že je veľmi dôležité budovať si tú dôveru. A to dôvera sa buduje dlho, pravda? A veľmi rýchlo sa dá stratiť. Pretože ja si myslím, že tak ako v partnerskom živote, že prebehne nejaká iskra a nejaká chémia, tak aj medzi kozmetičkou a klientkou musí prebehnúť nejaká tá iskra dôvery. Ona musí dôverovať vám, vy jej, že vám všetko vlastne povie a nič nezatají a že informácie, ktoré od nej budete chcieť, napríklad, či si dala štipľavý guláš, ktorý nemôže na rozaceu, keďže dnes budeme mať takú tému a ona sa bude dušovať, že nie, nedala si ho. Takže jednoducho tá dôvera tam musí byť a musí tam prebehnúť iskra. Takže keď si to už načrtla, presne ono je to veľmi dôležité v tom budovaní vzťahov, lebo však tiež je to aj o vzťahoch. Ty sa špecializuješ, alebo respektíve baví ťa riešenie rozácej a kuperózy. Ako sa k tomu dostala? Ja sama som trpela niekoľko rokov rozáceou a nevedela som sa jej naozaj zbaviť. A hneď aj v úvode poviem, že rozácej sa nikdy nezbavíte, rozáceu nikdy nevyliečite, rozáceu viete iba potlačiť a utlmiť vlastne a dostať ju do takého kľudu, pokoja. No a nikdy mi s tým nevedela pomôcť ani moja kozmetička, vždy sme iba nejako tak tápali, ale mala som šťastie na pani doktorku, ktorá mi pomohla. No a ja som v tom čase vlastne prechádzala z jedného zamestnania do druhého a už sama som si tak potom nejako tie veci vedela ukočírovať. A nakoniec, keď som v podstate stretla vás, dievčatá zo Skincareu a moje kolegyne, tak potom sa to rozbehlo už úplne, že som začala pomáhať aj klientom, ktorí rozáceou a kuperózou trpia. Takže sama na seba. Vidíš to, a to je dôkaz, že čo nás nezabije, to nás posilní, pretože presne týmto sa učíme, lebo musíme riešiť ten problém na sebe a potom to vieme odovzdať a pomôcť trebárs aj ďalším. Lebo riešenie kuperózy to nie je jednorázová záležitosť, je to dlhodobá záležitosť. Takže za mňa, ako vyzerá aké prvé stretnutie u teba? Pretože toto je taký špecifický problém, to sa nedá len tak rýchlo začať. No, ja by som skôr povedala, alebo teda začnem od začiatku, že keď hovoríme o rozácei, tak je to vlastne chronické ochorenie. Je to zápalové ochorenie. Je to ochorenie, ktoré pred svetom neskrieš, pretože sa nachádza na tvári. A naozaj každá jedna žena, ale aj muž. Mužov mám totižto viacej v kozmetickom salóne s rozáceou. Ťaží ich to.
A dovolím si povedať aj slovíčko hanbia sa za tú svoju pleť. Lebo to vidno. Lebo to vidno, neskrieš to, ideš skutočne s kožou na trh. Veľakrát prídu klienti, ktorí si myslia a domnievajú sa, že mám akné, pomôžeš mi? A po správnej diagnostike, keď prídu do tvojho salónu, keď sa rozprávate a keď nastáva ten moment dôvery, že ty sa ich spýtaš, aký vedú životný štýl, v akom prostredí sa pohybujú, čo robia, ako sa starajú o svoju pleť, tak po tej diagnostike ty zistíš, že vlastne nejde o akné, čo je naozaj veľmi na tenkom ľade sa s tým balancuje, pretože veľmi ťažko rozoznáš akné od tej rozacei, keď nie si odborník. A môže tam nastať, že ty ako kozmetička zadáš úplne iný a nesprávny smer liečby. Takže je to... Ošetrenia, presne. Tu je veľmi tenká hranica, máš veľkú pravdu. Ja som si sama všimla, že veľakrát sa ľudia nesprávne diagnostikujú. A robia to aj profesionáli. Čiže napríklad u teba je super, že si mala šťastie na lekárku, ktorá určila typ problému správne, určila správnu diagnózu a išlo to tým lepším smerom. Ale presne to najdôležitejšie je asi tá neustála domáca starostlivosť. Takže ako u teba vyzerá to prvé ošetrenie s takýmto klientom, pretože to určite je náročné, ako ho nastaviť. A nie je to na jedno sedenie. Ako začneš? Určite to nie je jednoduché, pretože tu platí asi také nepísané pravidlo, možno aj písané, že čím menej produktov, tým lepšie a lahodnejšie pre tú pleť s rozaceou, trpiacu na rozaceu. Jednoducho tie ošetrenia musia byť veľmi jemné a citlivé. Musia byť hydratačné, pretože tá rozacea je veľmi nevyspytateľná. Niekedy môže byť rozacea s pleťou, ktorá je veľmi suchá a normálne sa objavujú šupinky a niekedy môže byť rozacea mokvajúca a dokonca papulky môžu byť nahnisané. My v prvom rade a v každom prípade musíme túto pleť upokojiť, utíšiť a to dokážeme iba s prípravkami na upokojenie pleti, na hydratáciu, s rôznymi špeciálnymi, špecifickými ošetreniami, ako sú... Antimikrotika, áno. Áno, alebo ako sú kolagénové nite, ako sú protizápalové masky. A toto naozaj všetko, musím povedať, ako sa hovorí, že bez reklamy, Skincare spĺňa, nevynímajúc odtiaľ Diego, pretože aj on má fantastické produkty na upokojenie pleti. Áno. Toto bolo aj moje zameranie. V Skincare sme si všimli, že naozaj dokážeme nádherne pomáhať pri riešení hrnčných stavov a teda presne ako si povedala, veľakrát je veľmi dôležité všímať si, aký je podklad tej akné rozácei. Či je naozaj pleť suchá alebo masná a tým pádom vlastne potom vyberáš aj značky, do ktorých ideš, aj presne to, čo tá línia robí. Lebo potrebuješ hydratovať, ale aj vyživovať, ale nie veľmi premastiť. Hej, takže áno, to je... ale je to veľmi náročné, ako sa povie, že ulahodiť klientovi. Pretože to, čo robí dobre mne, nemusí urobiť dobre tebe a to, čo robí dobre tebe, nemusí ulahodiť mne. Tu by som veľmi zdôraznila, že ten celkový proces riešenia rozacei je veľmi náročný na čas, je veľmi náročný na produkty, pretože neraz zostane kelímok krému stáť na poličke, pretože nám nesadol a je veľmi náročný na financie. Áno, ale ako za mňa je presne dôležité, že keď ty sa už do toho pustíš, tak napríklad my v Skincare dávame možnosť, že môžu si klienti vymeniť za iný produkt. Práve pri takýchto hraničných stavoch je veľmi dôležité, že zatiaľ nerobí žiadna firma, že si môžu vymeniť za iný produkt.
aby vlastne naozaj našli to, čo je pre nich to dôležité a trošku im uľavíme, čo sa týka financií. Toto je veľmi dobrý krok, áno. A potom je veľmi dôležité to, že naozaj ich máš nastavených na takú tú pravidelnejšiu frekvenciu návštev. No, že to nemôže prísť raz za týždeň. Pri takýchto problémoch, ako ty ich máš nastavených, tých klientov? Ako si začala? No, moji klienti, ktorí už sú upokojení, ale stále hovoríme teda o pleti, ktorí už majú pleť upokojenú, tak chodia raz do týždňa, raz za 2 týždne. Naozaj tá intenzita tých raz za 10 dní. Ale sú začiatky, kedy naozaj ten klient, že sa s nimi stretnem aj 3-krát do týždňa. Takže je to veľmi individuálne a preto hovorím, že je to veľmi náročné aj časovo, ale aj finančne. A boli ochotní hneď si kupovať kozmetiku? Topiaci sa chytá aj slámky. A vrátim sa na začiatok, to budovanie dôvery, oni musia vedieť, že ty nechceš iba predávať, nechceš v podstate zarobiť iba, áno, ale v prvom rade, naozaj v prvom rade chceš tomu klientovi pomôcť. Ja viem, aké je to náročné a ako ťažko sa presvieča klient, že toto a toto by nám mohlo pomôcť, skúsme ešte toto. Takže hneď sa každému vyjaví, čo ak mi to nepomôže, čo ak sa mi to dokonca zhorší. Takže a môže sa, pretože nie vždy vieš hneď, ako sa hovorí, že ťuknúť klinec po hlavičke. To je pravda. To je pravda, je to naozaj individuálne. Koľko máš takýchto klientov teraz, čo sa týka rozáceí? Ja mám určite 1/4 klientov, s ktorými sa zaoberám rozáceou. Určite. To je dosť. Takedy, keď si predstavíme, alebo že je to tam kuperóza, alebo je tam aj kuperóza, ktorá je v podstate ako keby predchodcom rozácej. Sú to tie rozšírené cievky, žilky, no a potom sú to rozáceové stavy. Pre tých, ktorí sa až tak nevyznáte v problematike, tak rozácea je popraskané cievky, čiže iba taká červeň v tvári. Ale keď už sa rozprávame o rozácei, tak rozácea už je väčšia červeň, môže byť dokonca akné rozácea. Áno, pri rozácei už je zápal pridružený, čiže tam už je pridružená mykóza aj baktéria a pri akné rozácei je už aj zápal. Môže tam byť papule, pustule a naozaj začína tak opúchať koža, a treba môže opúchať nos. Áno. Takže to je my už tak. Stále nikdy nevieme povedať, že ako vzniká rozácea. Ale vieme povedať niekoľko faktorov, ktoré ju môžu spustiť a ktoré sa podieľajú na tom, že sa prejav tej rozácei môže aj zhoršovať. A keď si spomenula baktérie, tak poviem iba imunitnú reakciu, že môže nastať abnormálna imunitná reakcia práve na mikroorganizmy a baktérie, ktoré žijú na pokožke. Potom to môže byť napríklad genetika, ktorá môže spustiť kuperózu alebo teda rozáceu. Môže byť predispozícia. Presne, niekto v rodine mal už rozáceu. Potom to môže byť prostredie, v ktorom žijeme. Zima, chlad, slnko, vietor. A potom je to samotný životný štýl, pretože je veľmi dôležité, čo zjeme, čo vypijeme, koľko máme spánku a v neposlednom rade 100% stres. A sú to také faktory, o ktorých by sme si ani nikdy nepovedali, že toto mohlo spustiť u mňa stav rozácei. Sama som tým prešla a musím povedať, že napríklad mne sa okamžite rozácea zhorší, keď zjem rýžu. Rýžu, ktorá sa dáva malým bábetkám. Alebo keď vojdem do miestnosti, teraz v zime, ktorá je vykurovaná krbom
alebo kachlami. Takže Ten suchý vzduch. ten suchý vzduch, to teplo, rozacea neskutočne bolí, pokiaľ sa rozbehne, pokiaľ je tam ten veľký intenzívny zápal. Takže prísť s bolavou rozaceou v mojom prípade do napríklad takéhoto prostredia, ktoré je vykurované krbom, je vyslovene, že bolestivé a nie je veľmi príjemné. Áno. Ono je tam, takže vlastne vieš pochopiť a precítiť to, čo cítia tvoji klienti, aby si nastavila správnu. Aj keď je veľmi dôležité toho klienta upokojiť a vysvetliť mu, že kompetentní mu vedia pomôcť, ako sme my alebo lekári, mu vedia pomôcť v utlmení, utíšení prejavov, tak veľakrát vám neverí, pretože je to u neho dlhodobejší problém, je to bolestivý problém a on to chce, dobre, tak mi to dokáže, poďme na to rýchle, nejaké rýchle riešenie chce. Ale rozacea je práve o tom dlhodobom riešení, áno, že to nepríde zo dňa na deň. Aj keď upokojenie môže nastať naozaj, pretože mám také prípady, môže nastať za 24 hodín. Ale to je naozaj také upokojenie, že potrebujem to rýchle upokojiť a potom ideme pomaličky odstráňovať. Áno. Upokojiť to vieš aj v salóne, ale presne je dôležité, že za tých 24 hodín to bolo viditeľné. Áno. Ako za mňa naozaj to, čo si hovorila, tá genetika je 20%. Keďže genetika je 20%, čo je tých zvyšných? To je presne tá životospráva. To, čo si spomenula všetko, aj ten stres, strava, ale jednoznačne je tam aj tá správna domáca, každodenná starostlivosť. Takže keď si to vezmeme v číslach, máme 80% šancu tým klientom s týmto problémom pomôcť. To je nádherné číslo. Určite. To je nádherné číslo. Len dôležité je, aby sa dostali k odborníkovi, lebo ja vidím, že ako v každej profesii, aj v našej profesii je problém s odbornosťou a ako som vravela, klienti si nevedia správne určiť typ pleti a diagnózu a to ani nemôžu, však nie sú na to, ale ani kozmetičky veľakrát nevedia určiť správne typ pleti a potom nastaviť správnu domácu starostlivosť. Takže už keď tá kozmetička nastaví správne tú diagnózu, áno, že sa jedná o rozaceu, tak potom nastáva možno problém, keď povie klientovi, to vyliečíme. To zabudnete do roka, že ste rozaceu mal. Tak vtedy ja hovorím, klient, aby zobral nohy na plecia a utekal, pretože pravdepodobne kozmetička nevie, čo povedala, pretože rozacea sa nedá vyliečiť. Rozacea vždy zostane. A kuperóza pobôž, takže rozacea sa nedá vyliečiť. Áno, ona sa dá, ja to hovorím, držať pod pokrievkou. Áno. A vždy by sme mali odporučiť toho klienta naozaj aspoň na jednu alebo pár konzultácií s lekárom, aby to mal pod dohľadom. My nie sme lekári, áno, ale vieme vo veľkej miere pomôcť klientovi. Áno, ja si myslím, že predsa lekári majú aj tie možnosti, že môžu urobiť stery, môžu odobrať vzorky, takže môžu naozaj presne určiť, o aký problém sa jedná, takže v tomto je to super. Toto je ale naozaj problematika, kde sa odkrývajú nové informácie, takže tu je veľmi dôležité a potrebné neustále vzdelávanie sa. Ako sa ty snažíš stále vzdelávať a posúvať dopredu? Lebo ja si myslím, že toto je dôležité, vravím, v každom obore. Teraz sa ten svet úžasne mení a napreduje. Ako sa ty vzdelávaš? No, tebe to asi nemusím hovoriť, keďže neustále spolu komunikujeme a ja sa vzdelávam vďaka tebe a ty ma učíš a samozrejme taktiež
veľa čítam a vyhľadávam si rôzne materiály a informácie, ale najväčším vzdelaním pre mňa a vzdelávaním teda je to, keď mám pod rukami klienta, na telefóne teba a ideme spolu teda nejaký ten problém riešiť. A som veľmi rada, že táto problematika sa otvára a že aj iné kozmetičky sa zapájajú už vo väčšej miere pri riešení tohto problému, pretože nie raz, nie jedna mi zavolá, ako na to, čo urobiť, ako urobiť. Takže ja som veľmi rada, že to takto postupuje. No, ono, keď si predstavíme naozaj, že máš tretinu klientov s takýmto povedzme si s takouto dermatitídou, alebo celkovo s nejakými typmi dermatitíd na pleti, to je fakt veľa. Áno, dakedy ľudia, ktorí trpeli na rozáceu, to bolo fakt zriedkavé ochorenie, teraz ich je viac. Čiže ja vidím, že je dôležité sa v tejto problematike vzdelávať a posúvať. A pre mňa napríklad je tiež veľmi dôležité, že tým, že ako komunikujem s vami, kozmetičkami, ktoré naozaj dennodenne ošetrujete tých klientov, tak každý ten klient sa môže správať inak. Áno, tá reakcia pleti teda môže byť iná a ono je to veľmi dôležité tu zapojiť aj nejakú tú intuíciu a mne sa práve, že páčia tieto komunikácie vzájomné, nás tak spoločne niečo napadne a veľakrát práve aj zase vy, aj ty si pre mňa inšpiráciou, že vieš čo, skúsila som toto, lebo keď pochopíme, ako kozmetika funguje, a my teraz máme úžasné kozmetické prostriedky v rukách, kozmetické zbrane, áno, máme chemické peelingy, máme signálne molekuly, peptidy, ktorými vieme riešiť problém, takže pre mňa je toto, že keď pochopíš ty vlastne vidím, že sa rada vzdelávaš to, ako funguje kozmetika, pochopíš, ako funguje, alebo aká je príčina vzniku toho problému, tak ty vieš nastaviť ošetrenie, ktoré treba doteraz ani my sme nemali vymyslené. A mne sa v tomto sa mi to páči, že sa tak navzájom sa posúvame. Ale musíš vzdelávame a vymýšľame nové postupy. Áno, ale musíš dokonale poznať už toho klienta. Nemôže to byť ani pri prvej, druhej či tretej návšteve. To už musí byť klient, ktorého tak trošičku tú pleť poznáš. A vieš, ako bude reagovať. No a toto je veľmi dôležité za mňa, lebo sa stretávam s tým, že kozmetičky sa boja predávať. Áno, lenže každý, kto má nejaký problém, je ochotný si niečo kúpiť, keď ti dôveruje. Hej? A ja si myslím, že toto je veľmi dôležité stále si pracovať na tej dôvere, aby sme o ňu neprišli, pretože potom, keď mu správne vyberieš produkty, tak on už sa nechá tak pekne viesť a vtedy už sa dejú zázraky. Ja viem, máme aj, uvidíte aj, dáme, treba pod toto video dáme fotku klientov, ktorých máš ty, ktorých riešiš na takýto problém, aby ste mohli vidieť, ako to krásne prebiehalo, celý ten proces regenerácie. Ako sme sa rozprávali, tak to nebola ľahká cesta. Koľko trvalo, kým si napríklad od toho extrémneho zápalu sa dostala k tomu, že ten klient začal byť spokojnejší, že my sme videli ten efekt, hej, na tej koži, ale že on začal cítiť, že je to super. Koľko to trvalo? Musím povedať, že asi tak 2-3 mesiace, už keď povie, že no tak už keby to takto zostalo, tak ja som spokojný, ale my vieme, že to bude ešte lepšie, ale musíme toho klienta, niekedy je klient z toho vyčerpaný. Áno, a musíme ho znovu nabudiť, aby sa nevzdával, pretože my vieme, že to môže byť ešte teda lepšie. A klient u mňa do takej fázy naozaj, že upokojenia a že sme v tom móde, že super stav, potom pol roku určite. Ale musím zdôrazniť, musí byť mimoriadne disciplinovaný. Čo sa týka stravy, domáceho ošetrenia a čo sa týka aj návštevy kozmetického salónu. Tam tá disciplína je kľúčová. Ono je to ako na hojdačke s týmito problémami, lebo si myslí, že už je to fajn, tak oni potom niečo zedia a zase
je tam Áno, tá ale krivka. tvária sa, že oni nič nezjedli. Ja viem, že to je iba kozmetikou, ja viem. Dobre, tak určite Romana si na vine ty, lebo ja som nič nezjedol. Ale ja musím na ich obranu povedať, že my to máme takisto, že tiež ako si myslím zase, ja som trpela pigmentáciami a presne, že si tak poviem, nie, veď už sa tak snažím, ale keď zablúdime v tej pamäti, že len tak mimochodom sme si dali niečo, veď to hádam nebude škodiť, tak to sú musím povedať, že u mnohých klientov sa prejav prehrešku môže zobraziť a zobrazí sa do 2-3 hodín. Áno, že vznikne nejaký oheň na tej tvári, to začervenanie, vyrážka do 24 hodín, ale sú klienti, ktorí si musia sledovať, patrím medzi nich, ktorí si musia sledovať, čo zjedia za posledných 48 hodín. Takže nie je to také jednoduché, pretože vy aj zabudnete, že ste si dal napríklad ako muž v lete pohár piva pred 3 dňami, dajme tomu. Ale dôsledok prišiel. Presne. Takže potom vlastne každá tá návšteva u teba musí byť zase individuálny rozhovor asi. Áno, určite. Aj teda strava. Viem, že navzájom sme niektorým tým klientom, ktorí to mali vážnejšie, robili aj nejaké jedálničky, sme pripravovali, respektíve oni si potom písali, čo zjedli, ale presne všetko. Áno. Aby sme je to veľmi úsmevné, áno, je to veľmi úsmevné, keď vám povedia, vy im kážete stiahnuť napríklad mlieko na nulu a on sa tvári, že dá si iba 1-krát za deň ráno kakao a na večeru jogurt, že to je úplne v poriadku. Takže niekedy nevieme, čo nula znamená. No toto je veľmi dôležité, že si povedala, lebo ja som sa tiež stretla s tým, že ja poviem, nesmiete teda mlieko, ale oni jedia jogurty. Ale veď ja mlieko vôbec nepijem. A tam sú aj tie stopy mlieka. Áno, treba z mliečnej čokoláde, alebo v oriešku, ktorý bol obalený mliečnou čokoládou a ten oriešok bol jeden. Takže toto už je také, že treba ísť naozaj úplne dopodrobna. A toto je také špeciálne, že vlastne od týchto klientov, keď sa takto staráš a plus tam máš tie rozhovory, tak naozaj musíš mať aj na nich vyhradený čas a máš tam určite nastavené tie ceny. Áno, aby vlastne sa to krásne zaradilo do toho, aby si to stihla všetko. Pretože sa im veľakrát viem, že si im posielala SMS-ky, ešte si sa s nimi rozprávala mimo toho. A to, ak sa má všetko zvládať s tretinou klientov takto, tak si povedzme, to si treba niekde, to treba uchopiť aj tak ekonomicky. A to tiež nie je náročné. Ale toto vás budeme učiť na iných našich školeniach. Áno. Ja som svojim klientom k dispozícii, ako sa hovorí, že 24 hodín denne od pondelka do štvrtku do večera. A naozaj sa snažím im vybaviť ten full service, pretože si to môžem dovoliť, áno. Ale ja zase očakávam, že ten klient bude voči tebe sa chovať s najväčšou takou vážnosťou a bude brať všetko naozaj s úplnou úctou, čo mu ty poskytuješ. Takže áno, je to servis pre klienta, ktorý si ale teda ten klient musí aj zaplatiť, ako ty hovoríš, že správne to uchopiť. Áno, aby to nebolo príliš, aby to nebolo málo, lebo potom vlastne nás to už dosť vyčerpáva. Viem, že presne také tieto ošetrenia alebo mať takýchto klientov v salóne je náročné pre nás. Áno, určite. Dobre, ale čo na tomto všetkom ťa teda baví? Hej, lebo mne sa napríklad páčilo, že ty si bola tak zastabilizovaná, keď my sme sa stretli a si robila také tie protokolárne ošetrenia. A mne sa veľmi páčilo, keď si mi raz napísala SMS-ku, že ti to dalo zase taký nový vietor do plachiet a že zase takú tú inú rôznorodosť a tá práca ťa začala baviť viac.
a Moji nadchýňať. moji klienti a fanúšikovia vlastne na sociálnych sieťach, priatelia vedia, že ja robím aj s inou kozmetikou a vlastne to bola vlastne prvá kozmetika, s ktorou som aj začínala. Ale ako som spoznala Sinker, ktorý dokáže opraviť pleť zvnútra, tak to bolo pre mňa niečo úplne nové. Keď som to vyskúšala, ja milujem napríklad kolagénové nite. Ja na to ošetrenie nedám dopustiť a v každom smere s kolagénovými niťami viete klientovi pomôcť. A vlastne s kolagénovými niťami som aj u vás začínala. Takže mňa toto úplne nadchlo, že dokážem opraviť pleť. A to mi dalo taký nový vietor do plachiet, že sme sa pohli z toho anti-agingu alebo len z toho liftovania vlastne aj k niečomu inému, novému, k uzdraveniu, k ozdravovaniu pleti. Takže ako keby sme liečili tú pleť. To ma na tom najviac baví a tie výsledky. Keď je ten klient spokojný. Keď vidíš, ako s radosťou ide von, pretože mnohí klienti, keď trpia rozacou, tak sa z nich stávajú samotári. Nechcú chodiť do spoločnosti. Dokonca mám klienta, ktorý dal výpoveď v práci. Takže naozaj majú rôzne a ťažké tie pochody s rozaceou, ale pevne verím, že spoločne to budeme i naďalej zvládať. Ja vidím už podľa tvojich fotiek, že sa ti vďaka aj kolagénovým nitiam, ale tu musím povedať, že naše kolagénové nite sú nielen kolagénové nite, ale hlavne tam to robia tie signálne molekuly, ktoré spúšťajú signál na opravu kože. A ty máš nádherné fotky aj riešenie jaziev. Áno, čo mňa teda prekvapilo, že toto ošetrenie dokáže nádherne zjemniť až odstrániť staré jazvy na líčkach. Tam viem, že máš klientov práve po akné asi v mladosti. Áno, presne. Toto sú jazvy, ktoré sú po akné, hlavne teda po akné, po neodbornom čistení, alebo teda keď klient nechodil na kozmetické ošetrenia a sám sa doma hral na kozmetičku, takže potom vznikajú takéto trvalé následky, ktoré je ale veľmi, veľmi ťažko nejako zbaviť sa ich. Takže tam naozaj je to už potom séria. V hlave som rýchle zablúdila 3 u mňa ošetrení, ale sú fantastické, dá sa to, nehovorím, že tá pleť bude porcelánová, ale dá sa to určite o 80% krásne zjemniť. Kozmetikou, to je super. To je naozaj super. Ja tiež sama z toho teším, aké sme mali možnosti pred takmer 30 rokmi, kedy som ja začínala, aké máme možnosti v kozmetike teraz. Ale naozaj tu si dovolím tvrdiť, že není odborník ako odborník a ja vidím aj naše kolagénové nite v rukách 2 odlišných profesionálov, robia 2 odlišné procedúry a 2 rozličné výsledky. Je to presne o tej intuícii, o tej odbornosti, o tom stálom neustále sa vzdelávaní. Čo by si odkázala, alebo čo by si poradila ženám, ktoré sa chcú o seba starať, ale v tom množstve informácií nevedia, kde a ako začať? No, ja by som určite povedala iba toľko. Netreba obrovské množstvo krémov na doma. Ale čo je mimoriadne dôležité a podstatné, je správne odlíčenie. Na to nesmieme nikdy zabúdať. Či už rozaceou trpíme, alebo nie. Správny výber tonika, mliečka, teda odličovacie produkty. Sinker, ale aj Diego má široké portfólium, z ktorého naozaj vám profesionál vyberie tie správne, ktoré sa hodia na vašu pleť. Mať jeden naozaj dobrý krém, ktorý vám sadne. A už keď si neviete vybrať správny krém, tak určite vyskúšajte na moje odporúčanie balzam 100% kyselina hyaluronová. Je to balzam na telo, ktorý slúži od hlavy až po pety. Naozaj fantastická vecička. Takže
Toto by som asi tak. A aha, ešte veľmi dôležitá vec podľa mňa, SPF-ko. Na SPF-ko nesmieme zabúdať. Či už máme rozaceu, alebo teda nie, pretože SPF je veľmi dôležité počas celého roka. Super, ďakujem teda za zaujímavý rozhovor a ja verím, že nebol náš posledný. Takže sa budem tešiť, keď sa budeme počuť opäť. Ďakujem ti, Romanka, a prajem veľa spokojných klientov. Ďakujem veľmi pekne, Zuzka, a ja vám prajem všetko dobré. Majte sa krásne. Pekný deň.